Připravte cestu Pánovi, vyrovnajte chodníky nášmu Bohu. Blízko je Pán, aleluja, aleluja. Drahí bratia a sestry, tak prvá adventná nedeľa, alebo čítania tejto nedele, nás vyzývajú k bdeniu. Evangelista Marek vo svojom evangeliu píše, že keď Pán odcestoval, tak odovzdal svojim sluhom moc, každému určil jeho prácu a kázal im bdieť. Boli pozvaní bdieť, ale nie len tak pre nič. Dostali presný program, dostali moc, dostali prácu, vedeli, čo majú robiť a mali možnosť, príležitosť sa rozhodnúť, či budú bdieť alebo nie. Každý z nás sme dostali takúto moc. Moc, ako naložíme s vlastným životom. Dostali sme moc milovať, odpúšťať. Máme moc aj schopnosť sa rozhodnúť pre dobro alebo pre zlo. Od Boha sme každý dostali život ako vzácny dar a je na nás, ako tento život prežijeme. A práve začiatok adventu je takou príležitosťou dať si možno takúto stopku a pýtať sa seba samého, ako ja žijem svoj život? Ako žijem svoju vieru? Chcem sa posunúť ďalej? Alebo mi stačí zostať stáť na mieste? Ako rozhodujem? Rozhodnúť sa pre život s Pánom, to nie je o nejakom výkone. O tom, že sa v advente budeme viac modliť a potom po Vianociach sa vrátime späť do starých koľají. Rozhodnúť sa pre život s Pánom je predovšetkým o postoji nášho srdca. O tom, že dáme Bohu vo svojom živote väčší priestor. Že mu dovolíme, aby hovoril do nášho života. Aby skutočne bol Pánom, ktorý prichádza a my mu otvoríme dvere. A tak, moji milí, vykročme do tohto prvého adventného týždňa s tým vedomím, že skutočne Pán nie v našom živote, ale prosme každý deň, možno ráno. A keď nám to napadne aj cez deň, prosme si od Neho milosť, aby sme boli vnímaví na túto Jeho prítomnosť. Prosme si milosť bdenia, vnímavého srdca, bedlivého srdca. A môžeme to urobiť každý svojím spôsobom. Alebo to môžeme urobiť modlitbou, napríklad: Pane, daj mi väčšiu vieru. Pane, daj mi bedlivé srdce. Pane, daj mi srdce vnímavé na Tvoju pozornosť, na Tvoju prítomnosť. A tak vám prajem, drahí moji, aby skutočne tento prvý adventný týždeň bol takým nástupom otvorenosti a prípravy na príchod nášho Pána. Pripravte cestu Pánovi, vyrovnajte chodníky nášmu Bohu.